Ja si nepamätám, čo som mal včera na večeru a pán Artur si pamätá Otčenáš v 88 jazykoch. Modlitbu vám odprednáša plynule po kečuánsky či maurícky, ako keby ho kečuánska či maurícka mater kojila. Tak takú pamäť by som chcel mať aj ja. Doa bapa kami. Laitatum koniken choi. Pule alaka iakahaku. Ehara anaki amatou a hoki matou kawea. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť meno Tvoje. Artur Nandráži žije v Prešove a má vynikajúcu pamäť už od detstva. Stačilo, aby sa na niečo pozrel a hneď si to zapamätal. Otčenáš v niektorom z cudzích jazykov si opakuje každý deň. Som evanjelík, ale do kostola nechodím len z toho dôvodu, že som introvert proste. Necítim sa tam dobre. Rekordér je skôr samotár. Najlepšie sa cíti, keď je v prírode a sám. Je vytrvalý, má jasný cieľ. Toto ma len tak napadlo, neviem. Tak z ničoho nič ma to napadlo proste. Chcel som proste niečo dokázať. Na svete existuje niekto, kto ovláda okolo 150 alebo viac jazykov, hej. A chcel by som ho prekonať. Cieľ je dostať sa do Guinnessovej knihy rekordov. Čím ťažší jazyk, tým väčšia výzva. Nejde o žiadne bifľovanie sa, ale o učenie sa Otčenášu podľa významu slov. To tak si nevykatlti moje stykách. Baba je tu osedulviny. Sutíky mučaska kačuj. Čínština je dosť komplikovaný jazyk, pretože to je tzv. Tónový jazyk. Čínština. Tam tóny menia význam slova. Artur sa plynulo dohovorí po anglicky, nemecky, maďarsky a rusky. Texty Otčenášov si hľadá na internete. Nemám ani jeden jazyk z Nigérie, kde žije okolo 200 etník, chápete? Nemám ani jazyk Ibo, ani Yoruba, to sú najvýznamnejšie kresťanské jazyky. No, mám pučita makaname, nízi dingo ozile. Napríklad z Austrálie by som chcel jazyky napríklad Valžbiri, Vikunkan, Munambal. Zdalo by sa, že Artur je vášnivý cestovateľ. Opak je pravdou. Prvý raz letel v lietadle, až keď mal 50 rokov. Cestoval po Európe, no má rád najmä Slovensko. Slovenčina je asi najkrajší jazyk, rozumiete? Pre každého je jeho materinský jazyk asi najkrajší. Vďaka svojej schopnosti sa stal Artur držiteľom slovenského rekordu. Ovláda Otčenáš v 88 jazykoch. Okrem jazykov sa zaujíma o literatúru a šach. Učerne chončal, chyčadal, aldarčev, urtaných, amen. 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 Amen.